Čo? Ty jeden. Kde utekáš? Kde si sa vybral? Tak si sa rozhodol ujsť? No neujdeš toho, lehatka. Neujdeš zatiaľ. Nie, nepodarí sa ti to. Nepodarí sa ti to. No. Tu ostaneš. Áno. Joj. Tak, rýchlo. No pridaj. No pridaj. Tak. No. Tak, šikulka, tak. Ty si šikovný. No, ešte, tak. No, utekáme. Hej. Už nevládzeš. Už si sa unavil. Však, Kubiček. No. Či ešte vládzeš? Ešte. No. No, už by stačilo, nie? Tak, musíme utekať. Jeminenky.